Jdeme na to, podej mi toto, podej mi tamto. A jedeme na rodinný výlet. Uvidíte za chvíľku kde. Niečo neuveriteľné. Dobre rejny, si z Jokov, Trtkač je tu opäť. Dneska je prekvapko. Dačo sa ide diať s týmto tu vozidlom. Vymenili sme už na nemu kastu, aj všetky potrebné veci. A ideme ho naložiť na tento retro vozík. My prikúpili si takú parádnu T5. Však daj kvalta asi, nie do piči. Ideme teraz zacúvať, bo nemáme na jazdy. Tak dáme vozíček tuto ako dole. A že s tým vyndeme tam. Takže ideme na to, Ideme ho odviezť do šrotu. Ešte máme súd v kufru, to musíme vyrúciť aj gumy. A bo máme zbytočne veľkú váhu. To je náš nový transportérik. No. Poďať rovne. Pomaľučky, ale vindze, poď. Niečo neuveriteľné. Tam ísť doľava. Trošku kšupe deska. Rovno. Ale nechceš ho dať celkom na predek. Hej. To poď ešte. Iba ešte spúšti. Dobre, tak. Dobre. Spokojný s nakladkou. Dielo, nie? No a? Na jazdy nám netreba. Musíme robiť s tým, co máme. Tak. Urťovanie je pre amatérov. My rovno odchádzame. Že áno. Odcházíme z nášho zázemí. Jak sa povie? Kokos, proti smere ideš do piči. Maria Skárec, si porúbem ten bicykel. A jedeme na rodinný výlet. Uvidíte za chvíľku kde. Erik. Je tu Zita nám pripravila řízky. Mamka nám dala obed. Zita peče řízky. Poďte pánové, poďte na obed. Ja som si chcel aj risku dať do ale. Budeš podávať teraz? Iba tak. Ideme tak na výmenu? Nie. Ale faláty riadne, hej. Pre porovnanie. A jedem. Takže tak, naložené. Hej, zatiaľ samuraj nevypadol. Hlupý idem pomaly. Budeš prísť 5 minút neskôršie a neprídeš. Jak neprísť vôbec? Si bol 110 cm. Takže tak, pomalejšie kuľame. To Tatry, kuštičko. Tuto crispy. Risky, aj zeleninka trošku. Také veci. Lifestyle zdravý. Risku, keď dáš kamaráde, No. celý týden neješ. Posráčka. Ešte, že si to neuvidí ten vlog. Dúfam, že nie. A to mi vravel, že mi nedáva veľa chleba, bo on už nevie. Keď si zaliehne mučou chleba. Dobre rejny osi z Jokov. Ty vole, vybliskaný som jak psové vajca, ale som spocený, lebo mám záber. Dneska je piatok, zajtra je trial v Tisovci a tu mám samuraj. Chcel by som poďakovať hlavne v prvom rade Davidovi, že mi tak expresne stihol spraviť rám, kde video skončilo, som to potom nenatáčal, lebo nebol čas ani nič podobné. V nedeľu sme odnesli Davidovi auto, v pondelok začal robiť a v stredu večer mi písal, že rám je hotový, že už to treba iba podovárať a že si môžem po ňoho prísť. Takže vo štvrtok večer po robote som sadol do auta a som letel na Oravu. David, srdečná vďaka a každému odporúčam, že kto by chcel, určite treba mu volať, napísať na Instagrame DMF 4x4.
ako vysosti myslím. Ja to musím teraz rýchlo namaľovať, ešte osádzam sedačky dnuka do auta a možno, keď všetko vyjde, tak sa v sobotu vidíme v Tisovci. Takže rám vyzerá dejak tak, bordel si nevšímaj, lebo pracujem. Chcel som to, že by to bolo čo najviac jednoduchšie a že by tu bolo hlavne čo najmenej železa na tému autce, bo je tu sériový motor. A to auto má problém ísť samo so sebou a nie to ešte s ramom. Tak som vravel Davidovi, že chcem čo najmenej, že by tu toho bolo a hlavne, že by to bolo bezpečné. Bo zatiaľ v mojom útlom veku som mu zažil teľobudky, však všetci určite viete, kto ma sledujete. Takže jednoducho sme to riešili tak, že dozadu X-ko, hore na strechu X-ko sa dalo a rúry do šasov dole, cože privarili. No, rúry sa privarili tu dole do šasov, výfuk nám už aj odletel, to ešte musím dať z té prvé do pucu. Konce David pekne nám pozahýňal, akože profi robota. Tu má akože svoju SPŽ-ku, alebo jak by som to vravel. Takže rám vyzerá nejak tak. Uchyt na pasy, dozadu som chcel, že by som mal. No a momentálne riešim problém samuraja je ten, že tá kasta je strašne úzka, nedokážem tam dať dve sedačky. Teda dokážem, len nedokážem zavrieť dvere do toho, bo do tej uši kvázi strčia von. Keby som mal sedačku z trúbkového rámu, tak by nebol problém, aby som to zobral a prihnul, hej. Lenže mám sedačky, co sú do piči z toho oného, z plastu, či z jaké Marii to je, z jaké guty. A to nevejde, no to musím tuto teraz laborovať a dať so vymýšľať, že by to proste bolo dobre. Takže idem vymýšľať teraz tie sedačky. Potom pôjdem rýchlo namaľovať zrám, iba zo štetku ho pomascím a ešte nejaké úpravy pred pretekami. Dúfam, že tu do večera všetko stihnem. Dneska som tu na to sám, lebo, jak sa povie, Miško má dneška pracovný deň. Hej, Miško je v roboce, takže nemám mi s tým kto pomôcť, takže som na to sám. Takže zaštaže, 1500 krát taže. Idem na to, idem drec. Nebudem točiť, bo je málo času, takže takže Deme na to, podej mi toto, podej mi tamto. Zajebem lovecké okuláre, že by mi náhodu nejebla stružlina do oka. A idem tu narezať také falátky z tej rúry, z toho vyrobíme pak sedačku. Pod sedačku uchycení do kasty. To je dočasné riešenie, zatiaľ najrýchlejšie a podľa mňa to tam už aj na furt ostane. Tu som ostrihaný, hej, tuto s klincom čarka bola zrobená, už mi od včera zaroslo. Také falátky. Na 8 cm som to vymeral. Problém riešenia je taký, že toto poodrezujem head asi. Toto aj toto, bo mi to tu je zbytočné. Zatiaľ som mal iba takú mieru, že ak by tá sedačka mala byť. No a zrobím to jednoducho, že dám tu tieto šuľky. Prevertam to pregom prek. Dnuka obvarím, že by to nelietalo v tému. Zrobím tu presnú dierku na šrubu a ich zatiaľ skrúcim iba takto tu. Normálne. Šrubka matka ku kastni zo spodku na pevno a bude to alright. Plus do riešenia tých vecov, že teoreticky teraz, keď tá sedačka bude tak, jak je, už by to malo aj zavrieť, že by som aj ja mal dosť miesta. A spolujazdcovú sedačku buď bude Miško šedzel kus viacej vpredu alebo vzadu. Ale skorej dám ho radšej dozadu, že by mal miesta. On má kus väčšie brúško, jak ja. Jako vysosti, myslím. Tak idem pracovať. Pak sa vám ozvu, jak bude nejaký výsledek, jo? Čaviny. Po menšom boji máme sedačky už na svojom mieste. Vešli tu, jak sa povie, že LTT, že by sme še s Miškom nebyli. A zriešil som to tak, na dočasné riešenie. Som tu dal hrubostennú rúru, šrubu 10-9
A zo spodku som dal veľkoplošnú podložku, takže to 3 sedačku by to vytrhnúť teoreticky nemalo. A keď vytrhne, no tá uvidíme vtedy, že ju vytrhlo. Idem ešte pasy nacáhať dozadu. Takže asi tu. Toto ešte mi zdá, že je bars vysoko. Takže dáme tu. Pôvodne mali byť pasy uchytené na toto. Ale bars, troška sme sa prerátali, hej, s výškou. Keby to bolo dať v takejto úrovni, by to bolo lepšie, že ten pas sa proste císka. To teraz to prevárať nejdem určite, zatiaľ to dám iba tu do podlahy pasy a pak sa to predela, asi uvidíme. No a pokračujem, je 5 hodín. Sedačky na miestce máme, spocený som jak kukot. No idem pokračovať ďalej, ešte to treba celé ten rám namaľovať a pokontrolovať za ktoré veci, bo bolo to rozobraté. Podocahovať, no máme co robiť, asi bude nočná. Mám taký pocit, že z dielni pôjdeme rovno do Tisovca. A to musí baviť, opa, za chvíľu príde aj Miško, takže už bude aj s Miškom. Už to točíš? Točíš. No takže rám, zase som vravel takže, už 1500 razy. Rámo máme na tretí. Je na tretí iba tak halabala. Vidíš? Fušerina všeho druhu, no ale nič nedá robiť. Proste ráno potrebujeme ísť na preteky. A že by to nelapilo celkom líšku, tá aspoň kúštik ponocírac a po pretekoch ho dotreme. Možno. Interiér dorobený, šedzíska, pasy ukotvené, tu ešte vertaky musím pozbírať, bo mi budú longas popod nohy. David, jo, DMF. Ešte nám treba volant ukvačiť. Ukvačiť volant nám treba, bo vyskakuje riadiaca tyčka, neboli aj pička. Jednotka. A máme taký problém ešte s brzdami. No, aký som povedal, že keď zahámeš, tak ostane tlak a nevráci nazad. Neznám, kde je problém. Či nie dá si trúbka zalamaná, alebo dá co, keď menila kasta. Či toto môžem tak vyriešiť. Neviem, či to vôbec vyriešim. Asi nie. No, nebudeš asi hámať, lebo kto brzdí, nevyhráva. Presne tak. Aha, prišiel takto. Podpírka. Je to tady. Ešte zrobíme tam tú tyčku a voľak to prichádza. Ke majaky. Ó! Treba odsáhnuť jednu nohu a druhej. Bo už som tu. Oni už postrikujú. Takže dobre Reniov si s Jokou. Trtka, že tu opäť. Tak nám sa to nakoniec podarilo poskladať, aha. Máme to poskladané, rám je taký. Ale aspoň vyschnutý kus je lepkavý ešte. Už som to ďalej nenatáčal, bo na sedačky sme dali gelit. Som to ďalej nenatáčal, lebo bolo veľa hodín, ešte sme prišli na to, že máme problém s brzdami taký, že som šľapol na pedál a vlastne tá brzda ešte vôbec nepovolila. Nevracilo ju nazad, ale ostalo to zacisnuté. Vlastne ani neznám, čo som zrobil, ale som poodpájal všetky trúbky. Som ich poprefúkoval a začalo to asi ísť. Asi, neznám. Uvidíme o chvíľu. Takže 6 hodín ráno a ja vyrážam do Tisovca. Miško ešte príde a hlavne by som chcel poďakovať hlavne Miškovi, že to tu se mnou pocáhnul do večera, no kvázi do rána. Do druhej či do koľkej sme robili a kvázi vďaka nemu tam tiež idem, bo mi dosť značne a veľa pomohol, čo sa týka skladania a ostatných vecoch. Takže vidíme sa v Tisovcu a snad to tam auto vydrží, no. Vidíme, no. Tak čau majše a vidíme sa pri ďalšiemu videu, možno. Keď sa takto natočí. Ho, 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 ho!